Ja sa volám Patrik a v dnešnom videu by sme si povedali, ako sa starať o papagájov. Musíte si kúpiť klietku pre takú klietku, aby mali aspoň trošku priestoru, kde lietať. Musíte tam mať aspoň 3 bydlá a potom musíte mať jedno na jednom kraji, druhé na druhom kraji a aby cez to na to druhé mohli prelietať. A potom to tretie môžete mať hore alebo tak. Napríklad ja mám klietku takú do výšky, šírka je nejaká taká, dĺžka je nejaká ako pol metra presne. Do výšky je podľa mňa nejakých 50 cm možno, tak nejak. A môžeme začať rovno s tým, že mám 2 papagájov, korelu chocholatú a korelu bielohlavu. Samčekovia sa rozoznávajú tým, že majú červené líčka. Samičky ich bohužiaľ nemajú. Potrava sa pripravuje tým, že buď máte kúpenú slnečnicu alebo domácu slnečnicu. Ja mám aj, lebo jedna je domáca, je taká inak farebnejšia a tá kúpená je tiež. Ona má také čiaročky a tak do biela. A tá je len taká čierno-biela. Žrádlo im dávam tak, že nie, že každý deň im ho ja dosýpam a tak, ale až keď majú odžraté. Jak nemajú odžraté, tak nie. Napríklad na klietke je taká vec urobená, že môžeš urobiť to, že máš žrádlo a ty ho môžeš vybrať. A ty to môžeš vysypať alebo vyhodiť, ak to je už splesnivené alebo podobne. Potom tam musí byť ešte voda. Keď máte jedného papagája, tak on vám to vie za týždeň vypiť alebo tak. Ale keď máte 2, tak musíte dávať väčší pozor, lebo ja osobne, keď som mal jedného, ja som si zvykol, že do stredy môžem pozerať do mobilu a potom už len od stredy kontrolovať papagájov. Vodu musia mať ako primerane, že nie je veľmi zimnú, nie je veľmi horúcu, teda až vriacu, ale tak medzi zimnou a medzi teplou na hranici. Keď máš samčeka samičku 5 mesiačikov, tak môžeš ku ním kúpiť akéhokoľvek, ja mám samčeka, tak si kúpiš ku ním samičku. Dáš ho normálne len, dozeráš ich a tak. A keď máš samčeka, napríklad dajme, že rok a 2 mesiace pri sebe, lebo môže mať aj 5, neviem. A tak dobre je len tak mu ukazovať. A on tak už akože sa nerváči dosť. Musíte tak spomala, ako keď sa otužujete, spomala. Lebo keď ho tam len tak hodíš úplne, tak jednoducho pobijú sa a bude dobré. Ostanú bez spierok. Ľahšie je nekupovať piliny a dávať ich do klietky, aby naprášili veľa, ale lepšie je dať noviny, zalepiť ich o to a potom napríklad po týždni 2 ich to strhnúť tie noviny a všetko, čo bolo v tom, vyprázdniť a dať nové noviny, zalepiť a hotovo. A robievam to ešte tak, že babkina kolegyňa mi poradila, že zobrali si starú meriešku a tu rozpílili a dali ho na spodok, aby nechodil po tých omrvinkách, čo nám mrvil a také. No ale ja som to neurobil, bo ja by som nešiel do Kauflandu rozbiť nejaký košík a potom im zaplatiť pokutu. Vždy samček, ako ide zaspať, tak on sa udrží na bidielku, on nechodieva dole. Normálne zavre očka a zobudí sa skôr ako ty. On ako počuje len napríklad škrabanie z malý, že proste tak, možno ste to počuli, možno nie, no tak on sa zobudí. Ja nie, lebo spíme ako staré dreva. Pre korelky je potrebné do klietky zrkadielko, lebo keď nemáš zrkadielko, tak
sa aj troška nervačí, lebo si chce vidieť svoj chochol. A proste chce sa vidieť v tom zrkadielku. Napríklad táto Elvis, on si začína strašne chrániť, vidíte? Šiel sa kusnúť. Začína si, vidíš, no, šiel ho kusnúť. Takto on sa postaví k tebe a Delia je za ním, aby keď vidí, že ideš napríklad dať prst, tak on takto beha po celej klietke, aby ťa nejako postrašil. Nemáme rybičky, ale síce mali sme ich, máme aj akvárium hore, máme všetko pre nich. A všetko ku tej akvárium kúpiš tam. Ešte máme aj žrádlo ku nemu. Nechápem prečo, ale máme. Mali sme napríklad, prečo nemáme psa, lebo psa sme síce mali, mamina by to neprežila, starka kedysi mala sibirského jaskyho, čo má tiež môj bratranec, ale tiež mu kosou mu kto si nohu urobil, lebo už umrel, lebo on je nekonečný. On není nekonečný ako Pán Boh. Mne sa veľmi páčia na to papagáje, lebo sú to pekné, zlaté, možno takedy priateľské, takedy nie tvory.